Za chvíľu pôjdeš do basy. Ty pôjdeš do basy. Problémy s elektrinou v osade už riešia polícia. Policajná hliadka dnes prišla do Ľudňanskej osady už druhýkrát. Počúvajte dobre. Písmeno. Čo? Písmeno. Čo? No a on to spraví peniežami. On to spraví peniežami. On to spraví peniežami. Kabel. Počúvajte dobre. Za pripojenie si dali 100 eur, potom platia ešte mesačný paušál. Paušál. Mesačný paušál. A čo spraví s peniežami? Keď bolo treba vypovedať svedkov, zrazu nebolo. A čo spraví s peniežami? To je naša elektrina, spoločná elektrina. No a on to. Z Ľudňan Matúš Gablák, televízia Joj. A čo spraví s peniežami?